Vitajte. Volám sa Tomáš Koníček a pomôžem vám v tvorbe prezentácií v Microsoft PowerPointe. Predtým ako začnete pozerať návody, je potrebné, aby ste si stiahli a nainštalovali program GIMP. Teraz vám ukážem, ako presne krok po kroku postupovať. Ako prvé ste stlačili ľavé tlačítko myši na odkaz stiahnuť GIMP. GIMP je úplne zadarmo, je to jednoduchý program, ktorý vám pomôže v tvorbe prezentácií. Takže, keď sa vám otvorí nové okno, tak ako mne, počkáte, kým vybehne nové okno a stlačíte uložiť, napríklad plocha a uložiť. V prípade, že by vám toto okno nevybehlo, stlačíte Direct Link a už vám toto okno vybehne. Znova uložiť a plocha. Keď program stiahneme, musíme ho aj nejako nainštalovať. Postup je takýto. Na ploche sa vám vytvorí takáto ikonka s takýmto názvom. Stlačíme Enter alebo dvakrát stlačíme ľavým a vybehne nám takéto okno. Stlačíme Next, Next a Install Now. Teraz sa vám program nainštaluje a stiahne všetky dôležité updaty a všetky dôležité programy, ktoré bude on potrebovať. V návodoch alebo inak tutoriáloch sa budete stretávať aj s inými programy. Ak ich bude treba stiahnuť, netreba sa báť, určite tam bude aj niekde návod. Tak, ešte vám ukážem po inštalácii, ako vlastne ten GIMP vyzerá. Stlačíte Finish a GIMP sa vám spúšťa. Po spustení GIMPu sa vám vlastne otvoria takéto tri okná. Tunak si ho zväčšíme, to si môžeme poposúvať ako sa nám len dá, ako nám je to dobré. A vlastne máme tu panel nástrojov, vrstvy, farby, proste veľa funkcií má tento program, je pomerne na úrovni Adobe Photoshopu, čo je pomerne slušné. A vlastne v každom jednom tutoriáli si budeme ukazovať buď prácu s týmto GIMPom, alebo nejaké iné nastavenia v PowerPointe. Ďakujem vám ešte za pozornosť a prajem veľa zážitkov pri tvorbe prezentácií a prezeraní návodov.